Saninka. Most, ploty, les, nadjazd, trojtunel, plot a cieľ. Meriame na čas. Ako prvý ide pretekať blízko. 3, 4, 3, štart! Prelieza most, ide cez ploty. Už je v lese, ide na nadchod, prešiel trojtunel, ide cez plot a už je v cieľ. Dal vynikajúci 16 sekúnd aj 37 sekúnd. Ako druhá štartuje Škutka. 3, 4, 3, štart! Už preliezla most. Už je na plotoch. Prešla ploty. Je na začiatku lesa. Ide cez les. Dobre, ide na nadchod. Začína nadchod, ide v strede nadchodu. Ide cez trojmost. Vykukuje. Ó, nie, to je smola. Škutka zavrácia naspäť. Juj, začala sa umývať. Nevadí, hádame to nejako dosiahne. A ide dopredu, prešla, už ide cez trojtunel. Oťucháva divákov. Prešla cez plot a je tesne pred cieľom. Škutka je v cieli. Minúta, sekúnda, 18. Ako tretia ide štartovať Vajhami. 3, 4, 3, štart! Stojí. Je pred mostom, prešla cez most. Joj, nie, umýva sa zas to ako v minulých videách. Umýva sa a pozerá na divákov. Pozerá sa priamo do kamery. Stále sa umýva, stojí na mieste, ide cez ploty. Je na začiatku lesa, ale nie si toho istá. No, už je v strede lesa. Stojí pred nadchodom. Vajhami ide na nadchod. Je na nadchode. Paráda, ide popod most na nadchod. Ide popod trojtunel. Je pod prvým, druhým, tretím tunelom. Už je skoro v cieli. Nie, toto tu je smola. Vajhami sa vracia. Ale ďalej nemôže ísť, lebo má za terasu. Je na nadchode. No Vajhami si to teda riadne užíva.
už je v strede prvého a druhého mosta, už je na konci trojmosta. Už je za plotom a už bude chcieť. Má strašne slabých 3 minúty, 6 sekúnd a 31 stotín. Ďakujeme vám za pozornosť.